Fanúšikovia dobových automobilov a motoriek, ale aj milovníci retra môžu nájsť svoj raj v nedalekých Šuranoch. Novootvorené Veterán múzeum ukrýva skvosty z doby nedávno minulej, z rokov 50. až 70. minulého storočia. Toto múzeum sme otvorili tento rok v apríli. Muzeálne predmety väčšinou sú dodané od manželovho priateľa z Bratislavy, ktorý ako nemá čas sa tomuto venovať, lebo má firmu svoju, takže mu akože navrhol, že keď by zohnal nejaké priestory, tak by mohol tu na niečo ako otvoriť. Vidíte tu autá, sú tu z tých 70. rokov, 60. rokov niektoré, sú tu motorky. Múzeum je rodinná záležitosť. Spravovaniu exponátov sa venujú hlavne synovia. Venuje sa tomu hlavne starší syn s manželom, pridáva sa aj mladší. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi výmoly. Přítím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou necestou, 5 v Dejvicích, v Brně před 6. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu. Vždy stejnou rychlostí a bez starostí, jen díky svému mopedu. Stredná časť tohto múzea vlastne sú tu také veci z tých 70., 60. rokov, niektoré 50. roky. Dá sa povedať, že také retro múzeum malé z tých vecí, ktoré nám dodali ľudia. Medzi exponátmi môžete napríklad nájsť televízne príjimače či rádiá, ale aj písacie stroje či fotoaparáty. Múzeum sa nachádza v Šuranoch na Partizánskej ulici v budove cukrovaru bývalého. Vstupné je tu dobrovoľné, príspevky sa použijú na nájom. Počas letnej sezóny býva múzeum otvorené každý deň od 17. do 18. hodiny. V zimnej sezóne je otváracia doba múzea nepravidelná. Bude dosť problém s tým zimným obdobím, lebo nie je to tu vykurované. Záujemcovia sa môžu informovať na vrátnici cukrovaru.